Mitzka. Ja. Mitzi. Chill, Mitzka, chill. Snívil sa mi hrozný sen. Čo? Bola som v luxusnom obchode s večernými šatami. Áno, aj mne sa už snívala takáto nočná mora, že si tam bola niekoľkokrát. Mali 70% zľavy. Je, áno, nemusíš pokračovať už. A všetky boli XXL. Jaj, tak, aha, už chápem. Nie, počkaj, boli mi dobré. Všetky. Znamená čo, že som tučná? Čo je? Ja viem, čo to znamená. Čo? Že si šibnutá. No, dobré. Ale tučná nie som.